Janka, hýbaj. Janka, sem poď, čakáte sladká odmena. Chytro hýbaj sem. Chytro, lebo nie je skedy, aha, 3/4, poď. Dievky, veď chytro. 5? Nie? Dobre, to je. Poďme, lebo chytro, chlapi sa zatiaľ prezliekajú. Prekvapíme ich, že budeme kompletu na... Aj s tým malým idete? Nie? Aj tak malé nehajte tam a poďte. No poďme. Na vrchu koho máme? Málo, stále 3 sú málo. To nemáte ani ako pumpovať. Poďme, tam z tej strany. Kto tam je? Ivka? Ty si v sukni ešte, veď presne ako to bolo v 19. storočí. Poďme. A zober ešte hneď akoho. Zober ešte, nechod tam ma. Dobre, už ste 2. 3, fajne, no vidíš. Ešte aj tu, hýbaj aj ty v bielom. Neseď. Mobil vypni, chytro. No, kľúče zahoď. Dobre, ďalšia. 4, 5, 6, 7. Ešte jedna posledná. To, dáme takého hosti? Nevidím, slnko svieti. A nemôže byť členka hasičského zboru, nie? Nie, vtedy neboli hasičské zbory. Totka Junkovie ide? Idete vy? Poďte. No špíca, máme ďalšiu. Nie? Neviete, o čo ide? To nemusíte vedieť. No poďte dole. Takže vám takto poviem. Stred 19. storočia Sliači neexistuje nič. Čo majú k dispozícii na hasenie iba? Kýble, nie je pravda. Názov vznikol v 50. rokoch 20. storočia. Čo bolo? Šechtáriky. Aké? Drevené. My máme plastové kýbliky, Made in Čína, nepokazte. Takže je tu 2, 4, 6, 8. Máte tu k dispozícii kýbliky. Vašou vecou bude, ako zahasíte oheň, ale nemáme ešte podpalačov. Podpalač sa nám stratil. Veliteľ OHZ by mal každú chvíľu. Vy si zatiaľ môžete prísť pozrieť kýbliky, nechytať. Obsah 5 litrov. Toto sú vaše kýbliky. Výnimka. Tehotné dojčiace sadnúť. Nie? Čo ideš preč? Nikde ostaň. Dobre. Ľubovradov, že nie. Tak, ticho. Lebo nevie nič. Dobre. Takže, poprosím. Chlapci, vy teraz musíte ísť preč, lebo tu bude kiko. Veľký oheň tu bude. Odchod za vodu. A ešte furt nemáme podpalača. Takže nášho už by mal prísť. Ešte nič nehorí. Mirka Priesola hľadáme, staršieho veliteľa OHZ. Prezlieka sa. Každú chvíľu by mal prísť. A tak. Takže, veľký požiar, ako bolo spomínané, vznikol v Sliači 2. novembra 1895. Dovtedy nebolo nič, boli naozaj iba drevené šechtáričky. Až potom vznikla myšlienka zakúpiť si pumpovacie mašiny, ale to budeme hovoriť za chvíľu. Zatiaľ to boli len tie šechtáričky, ako som povedal, chlapi sú preč na šífe. Ešte šífa? Nevieš? Poď. Nižňania šli dole váhom na šífe, vyšňania sú voskali lámu skalu, kostolania sú kde? V kostole, kostolania sú v kostole, alebo vo Vyšnom ešte nebol. Už máme podpalačov. A zápalky máme? A to sa dobrý hasiči, nefajčínik, zápalky nemá. Ale už bude, už sa volá čo chystá. Veď máme všetko. Opatrne musíme. Či bude horieť? Neviem. Prvú.
Dáme im bližšie, nech sa nenabehajú. No, bola čo horí, ale vy ešte neviete. Vy sa presunte sem, vy ste v kuchyni, vy varíte. Máme dákeho bachtára. Viete, kto bol bachtár? Totka, kto bol bachtár? Hodiny hlásil, áno. Zahásajte svetlo, oheň, aby nebol ľuďom škoden. Mirko, poprosím. Miňo. No ten bachtár je tu, ale poprosím ťa aj tu. Takže ty si zbadal, ty poď sem, ty si dade na vyššom kopci. Ale ešte necháme im rozhodiť, to ešte nehorí nič. No, dámy. Dobre, už nám horí, pán podpalač. Takže, dámy, keď počujete, že horí, vybehnete z kuchyne, zoberiete šechtárik, naberiete si vodičku. Je to dosť ďaleko, dobre by bolo, keby ste sa dohodli, Totka nebehá kus, taká reťazová reakcia v kľude, pohoda. Ty môžeš nosiť im naspäť, prázdne, no vidíš. Dobre? Dohodnutí ste? Tam musela byť troška, niečo to muselo byť, nejaká organizácia už bola. Hej? Takže, ideme, počúvame. Horí! Horí! One! Vaše horí! Grof Erdedy. Už máme aj viníka. Takže Grof Erdedy podpáli vašec a poďme, ženy. Zaslúžia si potles. Totka vás tam vymeniete si, no hádam, nejdete sa zohýňať. A z dobrej vzdialenosti, nie až tak blízko, obočie ti zolí. Baka na manikúru. Hádam, nechcete povedať, že ste to zasili. No, ja by som tomu neveril ešte. No, to je rana istoty. Dobre, tak je zhasené. Dámy si zaslúžia veľký potlesk. Dievky, poďte dať kýbliček. Ja neviem, čo s vami, my sme toto mali na pol hodinu. Zase, no tak budeme musieť doháňať. Dobre, takže takto to vyzeralo, keď v Sliači ešte nebolo ničoho, iba kýblikov. Potom sa stalo, že ako sme už tu počuli z iniciatívy... Chcete bosk? Nech sa páči sem. Som rád o sladkej odmene. No, tak pošlem mladšieho. Ako som už hovoril, iniciatívou vtedajšieho pána farára Andreja Hlinku boli zakúpené medzi rokmi 1895 až 1897 tri pumpovacie mašiny. Tieto sa nám bohužiaľ nezachovali. Vieme, že Strenianska mala byť podľa kroník najkrajšia. To bola nejaká taká, čo sa chodilo s ňou aj na oslavy. Jediné, čo máme zachované, je vo Vyšnom. Vyšňania, keď chodili na cintorín, ktorí mali ďalej ako Stredňania, tak oni si spravili z tohto pohrebný voz. A vlastne na tom pohrebnom voze je ešte štítok. Táto mašina bola vyrobená budapeštianskou spoločnosťou na výrobu čerpadiel. Takže Maďari nám vyrobili mašinu, my sme im za to dali zo skaly a z Teplice skaly. Tieto mašinky, bolo to síce hasičský zbor, nebol organizovaný, ako sa povedalo, združovali sa tu majetnejší gazdovia. Kvôli čomu? Kvôli tomu, že tí majetnejší gazdovia si mali čo chrániť. Ten chudák, čo mal jednu maštálku so slamenou strechou a dnuká dve sliepky, ten si ich vydúril, ale ten, čo mal veľa sena, statku, takže ten si musel chrániť. Títo majetnejší gazdovia, teraz nám predvedú chlapci z Ľudrovej, by mali ukázať, ako to budú, ešte nie. Majetnejší gazdovia, kde ste v krčme? No tak ja len poviem to, že
Tu na čo sa nám zachovala v okrese Ružomberok, sa nám zachovala mašina Bludrovej. A to môžem troška citovať, čo mi dali, že 5. október 1925 sa navždy zapísal do dejín obce Ludrová, vtedy vznikol dobrovoľný hasičský zbor, čiže boli o 3 roky skorej. Už pri jeho vzniku dostal do daru od mesta Ružomberok staršiu používanú konskú ručnú striekačku, ktorá je funkčná do dnešných čias. Ja poviem jedno, že vlastne chvála Bohu, že Ružomberčania vyradili túto mašinu a dali ho Ludrovcom, ktorá Ludrova patrila vtedy ako dnešná záhradkárska oblasť. A tak mohli Ludrovci si túto mašinu uchovať a naozaj je funkčná do dnešného dňa a oni sú na to hrdí. Nechcú požičať nikomu. No a ešte, ešte to v najbližšej dobe čaká túto konskú ručnú striekačku